Základná škola s materskou školou na Vančurovej ulici v Trnave. Brány základnej školy s materskou školou na Vančurovej ulici v Trnave sa pre žiakov poprvýkrát otvorili v roku 1967. V školskom roku 1975 až 76 vznikajú triedy so zameraním na matematiku a prírodovedné predmety. Od roku 1993 bola naša škola v Trnavskom okrese prvou správnou subjektivitou. V tom istom roku sa otvárajú triedy s rozšíreným vyučovaním cudzích jazykov a v roku 2002 pribudli triedy pre intelektovo nadané deti. Dnes školu navštevuje 481 žiakov v 24 triedach a pracuje tu viac ako 40 pedagógov. Nakoľko sme sa v januári 2010 stali základnou školou s materskou školou, pribudli nám aj 2 triedy škôlkárov. V rámci školského vzdelávacieho programu škola využila časovú dotáciu na posilnenie predmetov, v ktorých má dlhoročnú tradíciu. Zameriavame sa najmä na výučbu cudzích jazykov, pričom už od prvého ročníka sa žiaci učia anglický jazyk a v 6. ročníku im pribúda aj jazyk nemecký. Dôraz kladieme tiež na prírodovedné predmety a prácu s výpočtovou technikou. S počítačom či internetom sa naši žiaci učia pracovať už od prvého ročníka. Zvýšenú pozornosť venujeme aj intelektovo nadaným deťom. Rokmi prešla škola výraznými pozitívnymi zmenami, a to aj vďaka výraznej pomoci a podpore nášho zriaďovateľa mestu Trnava. Teší nás rekonštrukcia interiérových priestorov, výmena okien, vybudovanie priestorov pre materskú škôlku, ihriska pre materskú škôlku. V súčasnosti sa snažíme o vybudovanie športoviska pre žiakov našej školy. Žiaci sa učia v pekných a útulných triedach, ale aj učebniach anglického jazyka, výtvarnej výchovy či fyziky a chémie, ktorú onedlho čaká celková prestavba a modernizácia. Využívať môžu 40 počítačov v 2 učebniach informatiky a v centre učebných pomôcok. Takmer vo všetkých triedách 1. stupňa majú učitelia i žiaci na vyučovacích hodinách k dispozícii počítač so službou e-mail, s tlačiarňou či kopírkou. Vo viacerých triedách je i televízny prijímač z DVD. Učitelia môžu využívať 8 notebookov, 7 dataprojektorov a 2 interaktívne tabule. Vo vyučovacom procese sa pedagógovia zameriavajú na nové vyučovacie metódy, ktoré si osvojili v projekte Škola, ktorej to myslí. Všetci vyučujúci využívajú na hodinách rôzne zahrievacie aktivity, ktorými motivujú deti a získavajú ich pre prácu hrou. Pedagógovia kladú veľký dôraz aj na prácu s intelektovo nadanými žiakmi a so žiakmi s vývinovými poruchami učenia. Nápomocná je pritom nie len učiteľom, ale i žiakom a rodičom školská psychologička. Zaujímavou súčasťou vyučovacieho procesu sú aj rozmanité projekty a celoškolské podujatia. V rámci projektu Vyhrňme si rukávy získavajú žiaci nové vedomosti cestou bádania. V projekte Zdravá škola pripravujeme Deň zdravia spojený s ochutnávkou nátierok a zeleninových šalátov, s poskytovaním prvej pomoci a zubnou hliadkou. Zaregistrovali sme sa do medzinárodnej databázy škôl hľadajúcich partnerov v medzinárodnom projekte e-twinning – Partnerstvo škôl. A pri projekte Správaj sa normálne spolupracujeme s Mestskou políciou v Trnave. Realizujeme celoslovenský projekt TASR do každej školy, ktorý prebieha pod záštitou Ministerstva školstva Slovenskej republiky a škola prezentuje svoju činnosť na stránkach tlačovej agentúry Slovenskej republiky, ktoré sú k dispozícii nielen slovenským, ale aj zahraničným novinárom. Spomenúť môžeme aj podujatia Farebný týždeň, Záložka do knihy spája školy, Deň otvorených dverí, Teší ma, som strom, Vančurová hľadá talent, Veľkonočné tradície, žiacká vedecká konferencia, priateľské stretnutie s družobnou školou Valtice, projekty Ekostopa a mnoho ďalších.
Žiaci sa zúčastňujú rozličných exkurzií, pričom ich kroky smerujú nielen na Slovensko, ale aj do iných európskych krajín. Obľúbe detí sa tešia tiež pobyty v škole prírode, plavecký kurz či lyžiarsky výcvikový kurz. Obohatením výchovno-vzdelávacieho procesu sú aj návštevy výchovných koncertov, divadelných a filmových predstavení a výstav. Žiaci sú aktívni v olympiádach cudzích jazykov, slovenského jazyka či dejepisu, ako aj v matematicko-fyzikálno-chemickej, geografickej či biologickej olympiáde. Zúčastňujú sa športových, výtvarných a literárnych súťaží. Pochváliť sa pritom môžu nemalými úspechmi. Už po 8 krát sme získali prvé miesto v kultúrnej súťaži základných škôl v okrese Trnava, Tyrnavy a Tropy. Veľmi dobre sa nám darí aj v literárnej tvorivosti. Dosiahli sme krásne úspechy v súťaži celoslovenskej v Žiline, ktorá má názov Proslávis, s triednymi a školskými časopismi. Školský časopis Bleskáči získal v poslednom období viackrát prvé miesto v tejto súťaži. Za úspech považujeme umiestnenie dvoch našich žiačok v striebornom pásme celoslovenskej súťaže Hodžov novinový článok, cena poroty v krajskom kole holého pamätníka a postup do celoslovenského kola Pythagoriády. Výborným umiestnením je 3. miesto v celoslovenskom kole geografickej olympiády a niekoľko prvých miest vo viacerých kategóriách matematickej či fyzikálnej olympiády. Stolní tenisti vybojovali na majstrovstvách kraja zlato. V popoludnejších hodinách žiaci pracujú v záujmových útvaroch. Spomenúť môžeme babinec, pohybové hry, legodakta, informatika, spevácky, stolnotenisový, netradičné výtvarné techniky, mažoretky, mladý žurnalista, turistický a rôzne iné. Vo voľnom čase navštevujú tiež školskú knižnicu, podieľajú sa na tvorbe školského časopisu, aktívne pracujú v školskom parlamente. Činnosť detí popoludní zabezpečuje aj 7 oddelení školského klubu. Jeho činnosť je veľmi pestrá a plná zaujímavých podujatí. Pedagógovia sa zúčastňujú jednodňových školení či seminárov. Priebežne sa vzdelávajú v rámci rozličných programov kontinuálneho vzdelávania, ktoré ponúka Metodicko-pedagogické centrum. Ďalšie vzdelávacie aktivity zabezpečuje škola. Úspešne pokračuje program Orava, škola, ktorej to myslí, a pripravuje sa vzdelávanie vo využívaní Microsoft Office vo vyučovacom procese. Chceme pokračovať v tradíciách školy, ktorá rešpektuje žiaka ako jedinečnú osobnosť. Smerovanie školy bude i naďalej viesť k vytváraniu priaznivej klímy a uplatňovaniu zásad humanizmu, kde prioritou bude žiak. Dôležitou úlohou zostáva zabezpečiť vysokú odbornosť pedagogického zboru a vytvorenie efektívne pôsobiaceho motivačného prostredia, budovanie školy ako otvoreného systému, schopného komunikovať s vonkajším prostredím, pokračovať v zavádzaní informačno-komunikačných technológií do edukačného procesu a modernizácia priestorov školy.